Pracovníčky oddelenia sociálneho školstva, kultúry a projektov na Mestskom úrade v Brezovej pod Bradlom v spolupráci so sestrou z oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny nemocnice s poliklinikou na Myjave pripravili a uskutočnili v piatok 15. mája testovanie na ochorenie COVID-19. Dostali sme informáciu z Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorý momentálne testuje prostredníctvom miest a obcí jednotlivých zamestnancov alebo klientov z jednotlivých zariadení sociálnych služieb, ktoré sú v Trenčianskom samosprávnom kraji, to znamená, to sú opatrovateľské služby alebo noclahárne alebo zariadenia pre seniorov. U nás sa to týka teda noclahárne, ktorá funguje pod našim mestom, pod mestom Brezová. Preto sme boli v Trenčine pre rýchlo testy a momentálne testujeme všetkých klientov noclahárne plus pracovníkov, ktorí s nimi prichádzajú do styku, plus mestskú políciu. Na testovanie boli použité rýchlo testy, kde pozitívny výsledok je známy do 2 minút. Celkový výsledok testu trvá približne 15 minút. Dnes sme vyšetrovali klientov noclahárne na ochorenie novým koronavírusom COVID-19. Tieto testy sa vykonávajú rýchlotestom a vykonávajú sa z kapilárnej krvi. Výsledok vyšetrenia nám detekujú 3 pásiky na rýchloteste. Môžu nastať 3 situácie, kedy je vyšetrovaný negatívny. Ďalej môže nastať situácia, kedy ochorenie prebehlo bez nejakých príznakov, vyšetrovaný o tom ani nevie, teda má v sebe protilátky, a ďalej môže nám ukazovať výsledok testu, že ochorenie práve akutne prebieha. Ak je vyšetrovaný pozitívny, nastáva ďalšie vyšetrovanie a je potrebný manažment infektologom a ďalšie dovyšetrovanie. Výsledky všetkých testovaných osôb v Brezovej pod Bradlom boli negatívne. Medzi jednotlivými testovaniami sa dezinfikovalo celé prostredie a pred každým novým testom si sestra vymenila nové rukavice. Tieto ochranné pomôcky muselo mesto Brezová zabezpečiť z vlastných prostriedkov, nakoľko štát si túto úlohu neplní tak, ako je v médiách prezentované. Škoda hovoriť, štátne hmotné rezervy síce už od začiatku koronakrízy prostredníctvom svojich predstaviteľov alebo aj predstaviteľov vlády komunikovali smerom na verejnosť, že budú dodávať materiál jednotlivým zariadeniam alebo napríklad aj obciam a mestám, čo sa však samozrejme do dnešného dňa nestalo. My sme zistili, že naše zariadenia sociálnych služieb nie sú evidované ani v zozname mobilizačnom, to znamená, že nemáme nárok na žiadnu pomoc, takže všetko si musíme samozrejme kupovať sami, zabezpečovať sami cez našich donorov, darcov, podnikateľov alebo kupovať z vlastných prostriedkov, a od štátnych hmotných rezerv sme do dnešného dňa neobdržali vôbec nič.